Vážení poslanci, vážení občania, milí hostia, vítam vás na 26. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Rostovskom Svätom Jure. Počet prítomných poslancov 6, ospravedlnení. Mgr. Juraj Smolár, pán Jožan Budec a mgr. Branislav Baláš. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Program dnešného zasadnutia je nasledovný. Poprvé otvorenie, podruhé kontrola plnenia uznesení a odpovedenia dohody poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, potretie odpovedenia dohody obyvateľov cez predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva názory a podnety obyvateľov obce, po štvrté návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na 2. rok 2021, po piaté prerokovanie petície v Stremnici od doručovateľa Milana Čermáka, po šieste prerokovanie petície občanov a vlastníkov nehnuteľnosti z osady Lúšky, Trajeníky proti výstavbe Stremnice pod spodnou hrádzou Studená voda, po siedme prerokovanie petície obyvateľov a občanov osady Lúšky proti snahám rozširovať pravidlá zaručenou výstavby, po osme rôzne a záver. Na základe prečítaného programu navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rostovskom Svätom Jure schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva v Rostovskom Svätom Jure konaného 28.6.2021 v znení, ako vám bolo predložené. Dávam hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 6 poslanci. Navrhujem doplniť bod programu, a to je podľa toho číslo 2 k zmluve, uzatvorené podľa paragrafu 20a zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, znenie neskôrších predpisov o vykonaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu za bod číslo 7. Takže národne prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rostovskom Svätom Jure schváľuje zaradenie do programu bod dodatok číslo 2 k zmluve zatvorenej podľa paragrafu 20a zbierky zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, znenie neskôrších predpisov o vykonaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu za bod číslo 7. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci 6 poslanci. Za členov Národnej komisie navrhujem pani Vetu Kolárovú a magistru Zuzanu Bernalerovú. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rostovskom Svätom Jure schvaľuje za členov Národnej komisie pani Vetu Kolárovú a magistru Zuzanu Bernalerovú. Prosím hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 6 poslanci. Za overovateľov návrhujem magistra Jozefa Baláža a pani Martu Hronkovičovú. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rostovskom Svätom Jure schvaľuje za overovateľov zápisnice magistra Jozefa Baláža a pani Martu Hronkovičovú. Poprosím hlasovať, kto je za. Zahlasovali všetci 6 poslanci. Zapisovateľkou na dnešnom zasadnutí bude pani Martina Sikorová. Kontrola plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná 23. júna 2021. Uznesenie číslo 154/2020, vykonanie kontroly zvolených dodávateľov, čiastočne splnené, je zrušené. Hlavný kontrolór Rastislav Droba predložil návrh správy schválenie číslo 3/2021 kontrola zvolených dodávateľov zahraničného odpadu. Predmetné uznesenie bolo zrušené uznesením číslo 319/2021 na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 31.5.2021. Uznesenie číslo 232/2020 predloženie doplneného pasportu do pravidla evidencií. Pasport sme znovu poslali v digitálnej forme a
to vždy riešenia, takže nestáva nám nič iné, ale čak urbujeme to každý týždeň. Uznesenie číslo 240/2020, vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov, parcely číslo 121/1 a 123/1 v evidencii. Uznesenie číslo 267/2020, zrušenie uznesenia číslo 155/2020, odmena hlavnej kontrolórke, je podpísané v evidencii. Uznesenie bolo podané na riešenie na okresnú prokuratúru, Senica zaťazne udržala stanovisko. Uznesenie číslo 311/2021, program rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Bosko Svetom Jure schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva Bosko Svetom Jure konaného 31. mája 2021. Uznesenie číslo 312/2021, schválenie členov Národovej komisie. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure schválilo za členov Národovej komisie magistra Jozefa Baláža a Martu Korkovičovú. Uznesenie číslo 313/2021, schválenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure schválilo za overovateľov zápisnice magistra Branislava Baláža a magistru Zuzanu Oberauerovú. Uznesenie číslo 314/2021, upozornenie prokurátora PD 72/21-2205-3, prerokovanie zákona o postupe obce Bosko Svetom Jure pri ustanovení podrobnosti o organizácii miestneho referenda. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure zobralo na uvedomie upozornenie prokuratúra, aby ho dalo upozorneniu prokurátora. Uznesenie číslo 315/2021, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Bosko Svetom Jure číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda obce Bosko Svetom Jure splnené. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure schválilo všeobecné záväzné nariadenie obce Bosko Svetom Jure číslo 1/2021 o organizácii miestneho referenda obce Bosko Svetom Jure. VZD bolo vyvesené na úradnej tabuli obce webovej stránke obce dňa 1.6.2021 a zvesené bolo dňa 15.6.2021. Uznesenie číslo 316/2021, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dohody poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 154, číslo 232, číslo 240, číslo 267 z roku 2020 a číslo 305 z roku 2021. Uznesenie číslo 317/2021, zrušenie uznesenia číslo 310/2021, schválenie investičného záujmu športovej strednice. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure zrušilo uznesenie číslo 310/2021 na 19.4.2021. Uznesenie číslo 308/2021, zrušenie uznesenia číslo 303/2021, schválenie spôsobu financovania formou predfinancovania pre projekt zlepšenia technického vybavenia učení v základnej škole s materskou školou. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure zrušilo uznesenie číslo 303/2021 z dňa 19.4.2021. Uznesenie číslo 319/2021, zrušenie uznesenia číslo 154/2020, vykonanie kontroly z úmnych dodávateľov. Obecné zastupiteľstvo obce Bosko Svetom Jure zrušilo uznesenie číslo 154/2020 zo dňa 2.9.2020. Poverenie máme kontroly na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkých odpadov z našej obce. Uznesenie číslo 320/2021, záverečný účet obce Bosko Svetom Jure a rozpočtové hospodárenie za rok 2020.
obecné zastupiteľstvo v Trnavskej Svätý Jur schválilo záverečný účet obce a celoročné hospodárenie za rok 2020 bez výhrad. Záverečný účet bol vyvesený na úrovni tabuli obce a na webovej stránke obce dňa 1.6.2021 zvesený bol 15.6.2021. Uznesenie číslo 321/2021 stanovisko hlavného kontrolára k záverečnému účtu obce. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur zobralo na vedomie predložené stanovisko hlavného kontrolára k záverečnému účtu obce Dolský Svätý Jur za rok 2020. Uznesenie číslo 322/2021 správa nezávislého auditora za auditu účtovnej závierky 31.12.2020. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur zobralo na vedomie správu nezávislého auditora za auditu účtovnej závierky 31.12.2020. Uznesenie číslo 323/2021 správa o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2020. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur zobralo na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2020. Uznesenie číslo 324/2021, opätovné schválenie uznesenia číslo 305/2021, správa hlavného kontrolóra z kontroly číslo 3/2021 splnené, z kontroly prijatých uznesení navrhujeme prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolského Svätého Jura berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že evidenci dostávajú uznesenia číslo 232/2020, 240/2020 a 267/2020. Potom boli vykonané ďalšie kontroly uznesení dňa 23.2021. a to uznesenie číslo 325/2021, program rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Bolskom Svätom Jure schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva v Bolskom Svätom Jure konaného 16.6.2021. Uznesenie číslo 326/2021, schválenie členov Národnej komisie. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur schválilo za členov Národnej komisie pani Ivetu Kovárovú a pána Petra Vlka. Uznesenie číslo 327/2021, schválenie overovateľov zápisnice. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur schválilo za overovateľov zápisnice majiteľa Jozefa Smolára a Dušana Hudica. Uznesenie číslo 328/2021 sme na rozpočtu číslo 1/2021. Obecné zastupiteľstvo obce Dolský Svätý Jur schválilo zmenu rozpočtu číslo 1/2021. Z kontroly prijatých uznesení navrhujeme prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dolského Svätého Jura berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 232/2020, 240/2020 a 267/2020. Ďalším bodom je plán hlavného kontrolóra, teda kontrolná činnosť na druhý pol rok za rok 2021. Ja dostávam slovo pánovi kontrolórovi, nech sa páči.
slobodu, že z prvého pol roku neostávajú ešte 4 kontroly, ešte je jedna nedorobená. Boli tam dve mimoriadne kontroly, ktorá zazrobili na ďalšom podaní pre prokuratúru. Takže, aby sa to dalo stihnúť, v podstate to budeme presúvať a robiť v dvoch pol roku. Takže z toho dôvodu, lebo v prvom pol roku som mal 5, ale nedá sa to stíhať. Trošku som to možno aj predsenil, takže dorábať bude v dvoch pol roku. Len to odpovedujem. No, ešte niektoré som začal stále robiť kontrolu odpady, teraz robím tie odpadové kanalizáciu. Potom je tam kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom, tam bude predaj pozemkov, na tom robím, plus som na prokuratúru priebežne odstúpil podnet kvôli tomu, že obec vynaložila prostriedky na to, že neoprávnene vyrúbala les súkromným vlastníkom. Teraz máme ďalšiu vec rozrobenú, čo sme boli pokutovaní ohľadne projektu škola. Boli sme v tom nevinne, ja som aj hovoril, že nemali sme podpisovať to čestné vyhlásenie, ale dnes som sa dozvedel, že požadovali to od nás, to sa mi zdá ako taká nekalá obchodná praktika. Čiže pracujem aj na tom a ide to na prokuratúru, alebo plánujem to poslať, jak to bude zaplatené, takže je tam potesto. Plus som tam robil ten asfalt, plus som tam robil ten podnet od občana, čiže akože je toho dosť. A budem tu robiť ešte štátu do obce, dorobím to hospodárenie majetku, ešte tam mám školu 211, slobodný prístup k informáciám, čiže je tam toho dosť. Dávam. Dobre, ďakujem. Návrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Mosta Svetej Hory berie na vedomie návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2021. Dávam hlasovať, kto je za? Za hlasovali všetci 6 poslanci. Ďalším bodom programu je petícia. Sostrenici. My doma podpísaní občania žiadame starostu obce a poslancov obecného zastupiteľstva o zablokovanie výstavby strelnice na strelnu strokových zbraní Kušerovu v katastri našej obce Bosky Svetiur na parcelu pozemkov číslo 17004, 17005, 17006 a 17007. Jedná sa o ochranu krajinnú oblasť Záhorie, plnej živočíchov a rastlín chránených zákonom o ochrane prírody, číslo 543/2002 zbierky zákona. Dátum začiatia petície 10. mája 2021, dátum ukončenia petície 14.6.2021, celkový počet podpisov občanov 784. Dôvod vyhlásenia petície uznesenie číslo 352/2021 23. rokovania obecného zastupiteľstva schválený investičného zámeru vybudovania športovej strednice na hore uvedený parcel čísla pozemkov. Petícia tvorí prílohu 57 strán čísla označené petičný hákov s podpismi. Osoba určená na svých soukromých správy pán Milan Čermák. Táto petícia bola do podateľne doručená 15.6.2021, bola zaevidovaná a prešetrená a skonštatovala, že nemali dostatky. Chcem sa niečo vyjadriť k tomu, no, tu je pána Čermáka. Či... No, aké nedostatky bolo? No, že nie, neboli žiadne. Nemá nedostatky. Áno, ale už nechci, bolo zrušené. Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Boskom na uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Boskom Svetom Jure poprvé konštatuje, že do podateľne obecné úradu Boskom Svetom Jure volania 15.6.2021 doručená petícia Stop Strelnici za zablokovanie výstavby strelnice na strelnu strokových zbraní Kuše a Lopu v katastri našej obce Bosky Svetý Jur na parcelných pozemkov číslo 17004, 17005, 17006, 17007,
ktorá bola adresovaná starostke obce a poslancom obecného zastupiteľstva v Horskom Svetom Jure. Po B, petícia bola zarejentovaná počítom 431/2021. Po C, predmetná petícia bola prešetrená v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 85/1995 o petičnom práve kvalitnom znení, prešetrením sa zistil skutočne stávací jeho súlad s právnymi predpisy a verejným alebo iným spoločným záujmom. Petícia nemá také vecné nedostatky, ktoré by neumožnili je prešetrenie a vybavenie. Po druhé, berie na vedomie petíciu za zablokovanie výstavy strojenice na strelbu zbrojových zbraní Kušajovku v katastrofe obce Horský Svätý Jur. Po tretie, vyjadruje podporu petícii za zablokovanie výstavy strojenice na strelbu zbrojových zbraní Kušajovku v katastrofe obce Horský Svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci 6 poslanci. Ďalej tu máme petíciu obyvateľov a občanov osad Húšky a Trávniky proti uzneseniu obecného zastupiteľstva Horského Svätého Jura z 19.4.2021. Obecným zastupiteľstvom a starostkou Mogera a Mokratovýho bol na zasadnutí 19.4.2021 schválený uznesený investičný zámer strojeckého klubu z Moravského Jana vybudovať strojnicu v krajine krajnej oblasti, ktorá je necelých 900 metrov od obývaných osad Húšky a Trávniky. Vyvolalo to pohoršenie zo strany občanov a obyvateľov dotknutých osad a údiv na nedostatočnými znalostiami o geografických, prírodných a krajinných špecifikách katastra obce, ku ktorým patria aj osady. Preto žiadame, aby bolo uznesenie zmeneného zasadania obecného zastupiteľstva zrušené. Petícia, ktorá žiada 100 obyvateľov občanov zo osad Húšky práve zrušiť uznesenie schvaľujúce investičný zámer strojeckého klubu Dráhy. Bola na procedúra osobne doručená a zarejestrovaná 26. maja 2021 o 11.05. Takže opäť teda petícia. Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo Horskom Svätom Jure. Poprvé konštatuje, že po ako podateľa obecného úradu Horskom Svätom Jure bola dňa 26. maja 2021 doručená petícia, petícia občanov a vlastníkov nehnuteľnosti z osad Húšky a Trávniky proti výstavbe strojnice pod spodnou hrádzou Studená voda, Tomky a Zerov katastri obci Horský Svätý Jur, ktorá bola adresovaná obecnému zastupiteľstvu a obecnému úradu Horskom Svätom Jure. Po B, petícia bola zarejestrovaná pod číslom 2807/2021. Po C, predmetná petícia bola prešetrená v zmysle príslušných ustanovení zákona číslo 85/1990 o petičnom práve platnom znení. Prešetrenie sa zistil skutočný stavnici jeho súlad s právnymi predpismi a verejnými alebo iným spoločným záujmom. Po D, petícia nemá také vecné nedostatky, ktoré by neumožnili i prešetrenie a vybavenie. Po druhé, berie na vedomie petíciu proti výstavbe strojnice pod spodnou hradou Studená voda, Tomky a Zerov v katastri Horský Svätý Jur. Po tretie, vyjadruje podporu petíciu proti výstavbe strojnice pod spodnou hradou Studená voda, Tomky a Zerov v katastri Horský Svätý Jur. Dávam hlasovať, kto je za? Za hlasovali 5 poslanci, je proti? Zdržal sa? Ja som nehlasoval. Ne. Zdržal. Ešte raz? Za, tak všetci 6 poslanci. Ďalším bodom je petícia obyvateľov občanov sa Húšky proti snahám rozširovať interiér za účelom výstavby. K investičnému zámeru realitnej kancelárie predávajúcej pasienok o výmere 40 250 m2 v extra dláne, 100 m od
svätej omši. Zľadom charakteru osady bez infraštruktúry, vodová čistička cesta, je tento zámer chránenej oblasti na najvyššej chodni. Majiteľ o preradenie uvedených parciel už požiadal obecnú radu o svätej hore, sná o vnímaní pomostorátskej pôdy na investičné účelie vzhľadom na dôraz štátnej politiky o ochrane prírody na najvyššie pochybní. Rovnako sa to týka malých osad a preradovanie pomostorátskej pôdy a jej členenie do nutraviálnej osady za účelový stav. Zodpovedme konečné riešenie a zabranenie takýchto snah majiteľov pozemkov je v konečnom dôsledku aj výsledkom kvalitnej práce samosprávy, čo si musia predstaviteľa zvlášť vedomiť vzhľadom k tomu, že sa pripravuje nový územný plán obce. Petícia bola doručená 26. maja 2021 zarejestrovaná. Obecne má úmysel rozširovať pravidlá za účelovú stavbu. Len dodám, že petíciu podpísalo 64 obyvateľov. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure konštatuje, že bola do podateľného obecného úradu v Horskom Svätom Jure bola dňa 26.5.2021 doručená petícia. Petícia obyvateľov občanov osad Húši proti snahám rozširovať infravilán za účelom výstavby k investičnému zámeru realitnej kancelárie predávajúcej pasienom o výmere 40 220 m² extravilány 100 metrov od osady Húši, ktorá bola adresovaná obecnému zastupiteľstvu a obecnému úradu v Horskom Svätom Jure. Po B. Petícia bola zaevidovaná pod číslom 2806/2021. Po C. Predmetná petícia bola prešetrená v mysle príslušných ústavov nomených zákona číslo 85/1995 o petičnom práve v platnom znení. Prešetrením sa zistil skutočný stavujúci jeho súhlas s právnymi predpisy a verejným alebo iným spoločným záujmom. Petícia nemá také vecné nedostatky, ktoré by neumožnili prešetrenie a vybavenie. Podobne berie na vedomie petícii proti snahám rozširovať intravila za účelovej stavby investičnému záveru realitnej kancelárie predávajúcej pasienku výmere 40 220 m² extravilány 100 metrov od osady Húši. Po tretie, vyjadruje podporu petícii proti snahám rozširovať intravila za účelovej stavby investičnému záveru realitnej kancelárie predávajúcej pasienku výmere 40 220 m² extravilány 100 metrov od osady Húši. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci 6 poslanci. Ja by som teda poštartoval za tú petíciu a za tú výstavbu a vlastne k tomuto záveru. Chcem sa opýtať toho majiteľovi pozemku za slavné stanovisko. Majiteľovi tohoto pozemku, či bolo zaslané stanovisko, to má zároveň na tú výstavbu. Tak potom bude to zaslané stanovisko. To, že momentálne bežia zmeny a dokonky k zmenu plánu a poslanci zastupiteľstva nikdy neboli za rozširovanie, za takéto rozširovanie extravilánu obce v osadách. Takže iba toľko. Majiteľovi to bude zaslané stanovisko skôr ako ostatným majiteľom, práve kvôli tomuto zámeru a aj kvôli prevedajúcej petície, ktorá bola. Takže stanovište dostane prestihu, ale poslanci by nemali tento zámer takto rozširovať intravilán obce na osadu. Thank you.
Ďakujem. Ste vážení hlavne ľudí, ktorí majú záujem a snahu a chodia v takýchto občasných veciach a chodia za to, že tým občaným a nie naostaj. Ďalší bod programu je dodatok číslo 2 zmluve zatvorené podľa paragrafu 22 zákona číslo 269/1990 zbierky o obecnom zriadení, znenie skôrších predpisov, vykonávanie posudkovej činnosti pre určenie odkladanosti na sociálnu službu. Zmluvné strany mesto Senica zastúpené Martinom Ďačovským, primátorom mesta a obec Dvorský Svätý Júr, zastúpeným Matislavom Kratochvíľom, starostkou obce. Zmeny došli v článku 3 obce, 3 zmluvy na svedomí znení, kde sa náhrada nové znenie. Obec je povinná uhradiť mestu Senica náhradu nákladov paušálnej výške 86 eur za jedno konanie odkazanosti na sociálnu službu, ktorá zahrňa dome náklady, náklady spojené na vypracovanie lekárskeho posudku, režijné náklady, náklady na pohonné hmoty a amortizáciu za vykonanie zdravotnej posudkovej činnosti, sociálnej posudkovej činnosti, vyhotovenie posudku a odkazanosti na sociálnu službu a vyhotovenie rozhodnutia obce o odkazanosti na sociálnu službu za zariadenie pre seniorov, zariadenie opatrovateľskej služby v dennom stacionári, o odkazanosti na domácu opatrovateľskú službu a o zániku odkazanosti na tieto služby v zmysle tejto zmluvy. V prípade, že zákonenie o odkazanosti na sociálnu službu zastaví a mesto Senica nevydá rozhodnutie o odkazanosti na sociálnu službu, je obec povinná uhradiť náhradu nákladov podľa predchádzajúcej lety v paušálnej výške 79 eur za dokonanie odkazanosti na sociálnu službu. Potom v článku 3 odsek 4 sa náhrada nové znenie suma podľa predchádzajúceho bodu sa bude uhrádzať štvrtý ročne na základe faktúry svojho to splatnosti 30 dní do dňa jej doručenia obci. Je tu aj dôvodová správa, ktorú dostali poslanci, aj kalkulácia nákladov, posúdenie odkazanosti na sociálnu službu, je to podľa vzdialenosti miesta obci. My spadáme do tej oblasti do 30 km spolu s obcami Čárny, Kukovú, Kuty, Lakšárska, Nová Ves. Môžem otázku? Toto je zákona povinná na takúto zmena? To znamená, že keď nebudeme sa potrebovať žiadny posudok, tak paušál by musí platiť tak či tak. Tých 79 eur. Práve je tam napísané, keď sa výkon urobí, je to 86, a keď sa, alebo keď sa nevydá rozhodnutie, alebo potom 86, keď sa dá rozhodnutie, a keď sa nedá rozhodnutie, alebo sa nebude nič potrebovať, tak 79 paušál. Alebo len v prípade, že sa dá robiť niečo. Tu je tak napísané, že obec je povinná uhradiť paušál. Stačný paušál. Áno. Znamená, že... A jedno konanie sa značí ošetrenie alebo ošetrenie. Taká posudková činnosť. O to ide, že či to je mesačný paušál, v prípade, za aj keď potrebujeme, keď nepotrebujeme. Ja platím mesačný. Popolá to, keď oni urobia nejaký posudok, tak vtedy vlastne pošlú faktúru. Iba vtedy? Áno. No tam nie sú faktúry mesačné, či to nemesačné. Aspoň sme tam nepozdrali tam mesačné náchody. To je za ten výkon, ako paušal. V prípade, keď vykonajú tú činnosť. Keď vykonajú činnosť, si to nehajú zaplatiť, pokiaľ ja myslím. A paušal, my platíme paušal aj právnikovi a nič nám neradí. Thank you.
prijali uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Božstva Svetom Hore schválili uzatvorenie dodatku číslo 2 v zmluve uzatvorené podľa paragrafu 20a zákona číslo 269/1995 obecnom zriadení znení neskôrších predpisov o vykonávaní posudkovej činnosti pre určenie odkazanosti na sociálnu službu. Dávam hlasovať, kto je za. Za hlasovali všetci 6 poslanci. Dňa 5.6. futbalový klub organizoval na futbalovom ihrisku deň detí v spolupráci so spoločenskými organizáciami. Tohto dňa deti sa zúčastnila komisia školstva, kultúry a športu. Myslím, že to bola celkom tá reakcia. Takže tie deti a rodičia, ktorí tam boli, tak určite nevykovali. Takže patrí aj z mojej strany poďakovanie všetkým, ktorí sa zúčastnili a pomohli pri organizácii. Dňa 24.6. sa konala pracovná porada na verejnému obstarávaní v predmet zákazky, zber preprava a zneškodovanie zmesového komunálneho odpadu v obci Dvorský Svätý Jan. S obstarávateľkou pani Kondesovou sme prebrali podrobný opis predmetu zákazky. Nekontrolovateľné šírenie odpadkov okolo stoiska a aj vo vnútri stoiska sme sa rozhodli vyriešiť umiestnenie informačnej tabule a objektom objektne monitorovaný. Uvidíme, či sa stav zlepší a ak sa stane zlepší, uvažujeme o zmene stoiska. Ale myslím, že ešte je prvé dni, tí, čo ste sa mali, boli ste sa pozrieť, tak myslím, že určitú nápravu to začiaľ máme, uvidíme, ako to dlho potrvá. Začiaľ. Dňa 29.6. sa bude konať pracovná porada zmena územného plánu s pánom Vánošom. Dňa 9.7. plánuje pracovnú poradu s lesným hospodárom pánom Kalbavým. Mne sa mi podarilo s ním telefonicky kontaktovať, takže bude vám poslancom vyhovovať taký termín 9.7.18.00, tak sa môžeme spolu stretnúť. Dňa 17.7. sa bude konať tradičný pek Jurským parkom. Dokončenie žiadosti odpadu s firmami Monaster a Vivasoft, ktoré sa týkajú projektu zlepšenia technického vybavenia učebných základných škôl s materskou školou. Myslím, že sa nám, myslím, dúfam, že sa nám to podarí do konca tohto mesiaca už finišujeme na kľúčky. Opätovne sme riešili stiažnosti občanov s telefónom ohľadom optickej prípojky, slúbili nápravu a uvidíme, ako smerom sa bude nápravu uberať. Si to skontrolujeme potom. Prosím. Obrubníky stále nie sú umiestnené tam, kde by. Výkupové práce. Myslím si, že do konca roka nie sa to 100%. Dúfam, že keď sa teda už dokončí posledne, sa budeme tohoto venovať.
ohľadom IVVčky pri výpisku žiadala som pani starostku. Tá pani starostka mi poslala takéto stanovisko do obstarávacej ceny pozemkov. Boli náradné náklady architektonické štúdie, prieskumné geologické práce, geodetické práce, archeologické práce, projektové práce, náklady na vybudovanie inžinierských sietí, plyn, preložka plynu, voda, verejné osvetlenie, predpokladané náklady na vybudovanie cesty, chodníka a verejné zelenie. Také bolo. Cena? Od 45 do 50 eur, to je ešte to je s tou cestou zase. Mantra je cesta. Tak je to sa, aby si mi podala. To nepredáta ani to ničovo. Čo by nás sme tu na mnohom spojovali, ja som počula, že nie sú včera. Ja sa to konečne začalo predávať. Mladí ľudia nebudú čakať, oni to nečakajú.
nejaké stanovisko k tomu musíme zaujať jednoducho, aby sa to nejaké.
dáme do kopy ešte túto školu. A to. Ďalej tu máme list od predsedu Združenia mesta obce Záhorie, inžinier Peter Pohuda. Poveril starostu obce Moravský Svätý Ján a Antona Jebricha komunikáciou so starostami postihnutých obcí ohľadom nepriaznej situácie, ktorá sa deje na Morave. Priebežne nás bude informovať o vývoji situácie v postihnutých oblastiach a prípadnej potreby pomoci z našej strany. Teda z tých strany nám, teda bude tomu, či čo treba. K tomu môžeme povedať, že naša obec sa teda zaujala stanovisko, poskytla materiál, ale nie len obec, ale hlavne občania. Patrí im veľké poďakovanie občanom aj dobrovoľnému hasičskému zboru za pomoc postihnutým oblastiam na Južnej Morave. Ja mám k tomuto ešte pár vecí. V podstate sa navezuje na to, čo som sa pýtal na minule, na tie hasičské auta, na tú techniku a na toto. V podstate sme si to povedali sami, keďže to tam nebola. Ale teraz nastala situácia na Morave. Hasiči už od piatku pôjde tam pomáhať, dneska, že tam boli aj vy, aj dobrovoľníci. A pani starostka na sociálnych sieťach vyzývala ľudí o pomoc, potrebovali elektrocentrály a podobné veci. My máme v obci dve elektrocentrály. Bol veľký problém, napriek tomu, že pani starostka hovorila na sociálnych sieťach, že ich tu nepotrebujú, bol veľký problém z obce tých uvoľných. Pani starostka žuterným spôsobom útočila na pani Celáriovú, ktorá žiadala starostku a burcovala v podstate ona obec a hasičov, aby tam išli pomáhať a uvoľnili do centrály. Starostka takýmto spôsobom na ňu začala útočiť, napriek tomu, že sama vyzývala. A chce sa spýtať, v akom stave technickom sú tieto elektrocentrály. Nemám tu hasiča. No je elektrocentrála obecná, tá sa požičala. Áno, jedna elektrocentrála obecná sa požičala. Druhá elektrocentrála je súčasťou toho IVEKa. Je súčasťou IVEKa. IVEKo máme ako zásadové vozidlo, protipovodňové vozidlo má proste zásadové vozidlo, ktoré máme, ktoré sme dostali, ktoré máme využívať. Ďalšia otázka je, to je skôr takisto na veliteľa hasičov, pána Dáču, súčasného a pani starostu, prečo je na tomto zásadovom vozidle nájazdený 700 km? 700 km, dnes sme s týmto vozidlom išli na Moravu a späť, je tam 700 km, Horský Mikuláš na toto isté vozidlo dostalo za tých spolvierom aj nájazdený 10 000 km. 10 000 km. Toto je apel na starostku a na veliteľa hasičov, aby si plnili svoje povinnosti a vykonávali povinné jazdy na tomto aute a používali ho na to, na čo ho máme, aby slúžil na to, na čo máme. Bol veľký problém vyslať ho na tú Moravu a elektrocentrála tá jedna stále tam nie je. Starostka dáva pokyn na využívanie tejto techniky. Horko ťažko dalo na pokyn, aby sa tam zaviezla jedna centrála, druhá na Trčí Dolná. Na čo máme takéto auto? Na to, aby sme sa chválili niekde na sociálnych sieťach, alebo že ho máme, aby sme si robili fotečky, keď nám tu stojí doma, je na nich najzimných 700 km. Nerobia sa jazdy povinné, ktoré majú byť na tom aute. Technika stojí, tá technika, dneska som sa pýtal hasičov, keďže sme tam boli, technika v podstate neslúži na to, na čo má naša ľudská. A takisto vieš, že vykonávame tie povinné prehliadky, povinné jazdy a ďalej. Ďalšia vec je, keď sme sadili tie stromčeky, len tam vzadu, dohodli sme sa s hasičmi, že keď bude sú toto kolej, už tam je veľká časť tých stromkov súka. Žiadal som ešte minulý týždeň, aby
to tam hasiči išli poriad. Potrebujú povolenie na výjazd. Zasa nič. Zasa nič. Thank you.
že to je to kontrolné stanie na priestore. Ja by som sa chcela ešte opýtať za to uznesenie, kde sme vlastne poverili obecný úrad, aby poslal kontrolu pána kontrolóra na prokuratúru, či sa tak stalo. My sme opätovali schválovať toto uznesenie. Bolo vetované. Ale či to obecný úrad vlastne poslal na prokuratúru? Tam sa týkalo, že je splnené, nie? Áno, to je splnené, to som posielala ešte predtým, ako bolo 35. rokovateľa spýtiaľstva. Áno? Áno, nie po tom prvom uznesení. Neviem, ale by čítali, že je splnené, ja som to nevedel. A žiadala aj podklady na prokuratúru. Áno? Ďalej, vtedy Juraj spomínal, že sme platili sieť na multifunkčnom ihrisku nejakých 552 eur, že bola poškodená sieť. Čo? A prečo sme to platili, že Juraj to za keď to máme poistené, tak to by nám mali spoistky dať, či? Neviem, sieť. Vtedy Juraj spomínal, že sme platili nejakú sieť, bola poškodená na práve, nikde neviem. Nevieš, ako nie? Máme. Takže 552 eur to mám stať, na ktorý som sa už pýtala, že teda keď to je poistené, že prečo sme to platili zase my, prečo to nešlo cez poistky, tým pádom. A čo bolo tedy s tým trávnikom, čo bolo to vlastne? To tiež je v záruke, predpokladám, čiže v rámci záruky to prišli, čo bolo vlastne. Stalo, kde to má byť normálne, kde to má byť na rovine, nejaké ložisko tam bolo, skamenie oddané a tak, a ja si neviem predstaviť, jak sa tam takto dostal. A to iba kúsok vyrezal, to celá má vyopravne, keď sa dostane inde. Má tá časť, kde bola tá chodnička, tak to celá tá plocha bola vyrezaná a nová opravovaná. Ja tie poviem technológiu, ako to bolo opravované. Takže ako sa to tam dostalo? To tak aj oni sú. Čiže niekde asi prístavne sa musela stať chyba. Toto je to, že keď sa nám to stane na záruke, tak si to všetko zase budeme sami platiť. Pokiaľ to nie je dobre urobené, tak to máme celé spraviť. Tak, celé to máme opraviť vlastne, celú tú plochu spodu. Keď sa dostane inde, budeme to stále takto plakať. Jedná, my sme vedeli, o čo sa bavíme. Bolo to 14,5 tisíce,
Už čo je teraz okolo 16, 16, to nás zapomne. Čiže my sme mohli dostať od nikoho ešte na 2000 za to, že tu máme syňa, vlastne sme si to zapomnili sami. A asi by nás to aj stalo, lebo niekedy sme si to robili vlastne režim. Ak by vlastne nastal pohľad, prečo to nie je teda vlastne vyriešené? Nevieme, kto to robí. Stále platíme, ale oni
A ešte niekto niečo? Nech sa páči. Vysoká stena, keď niekto povie, aká, či tam nejaký pozne,
hrozí vlastne, neviem, kto je teda rektor slepov, či Hrdina Kankovičovi, ale tam hrozí vlastne zatopenie týchto bývnych slepov a škodí na to, že majú ten čistý jednodobný ten zlotoviteľ. Vlastne je to projezor 1990 okrašený minulý rok. Takže všetky pôvodňa som pochopil, že táto firma má momentálne tento projekt leží na stavenom úverte Trnava a tento tedy na stavenom rozhodnutie, takže by sa to len vozí, kde nie je 24 kamienov. Takže neviem, ako sa bude páčiť obyčajom rozhodnutia úverte, to bude zvýšený kľud, prašnosť, ako bol spomínaný na niektorých sociálnych sieťach, že budú cesty zlikvidované, nemáme peniaze na opravy, okrem toho sa dnes tým majú stávať nejaké rodinné domy, takže neviem si to predstaviť. Bola spomínaná nejaká vtička Betrohu, ktorá tam má, takže od roku 2021 do roku 2027, čiže ešte 6 rokov, asi sa máme na čo tešiť, že to budeme aj niekde vo vojni, keď tam budú jazdiť ťažká pásová technika, budeme počúvať bývaný pásov, ale to predstaviť ako hlavný VTP, podľa projektu Hlavná cesta, SMP a cesta Draga. Neviem, či ste videli, ten projekt má asi 100 strán, no to pekne to vyzerá na papieri, tam je kompletný rozobratý, proste ste pivot, aj čo sa chce sa týka náboženstva, zloženie vody, exhaláty sú tam namerané, všetko to vyzerá pekne na papieri, ale reálne si to neviem predstaviť, aj hlavne kto tam bude kontrolovať ten odpad, čo sa tam bude voziť, to bude voziť reálne rýchlo, tak ako na iných stavbách sa zapracováva radioaktívny odpad, to sa môže voziť. A to neviete ani odmerať, keď máte prístroje, či čo sa tam vlastne vozí, musíte, že máte drahé, veľmi drahé prístroje, ktoré by ste dokázali odmerať, čo sa tam bude sypať v cene. Takže ja by som upozornil odber, že sa tu chystá nejaká priepasť, ktorá bude nebezpečná pre deti, ľudí pohybujúci sa v tej priepasti pod ňou alebo na ňou. A bude to tým riziko zranenia alebo nejakých zdravotných úrazov. Ďakujem. V tomto prípade s tebou Mila súhlasím absolútne. Aj informácie, ktoré máš, mám aj ja také. Ľudka, v tomto sme vlastne na posledný deň, keď sme zistili, že je možné sa voči tohto odvolať, alebo len zamietavé stanovisko, tak sme to urobili na posledný deň, to Ľudka stihla, čiže tam vám neprišlo ešte žiadne. Že? Je to v štádiu riešenia, keď sa to odvolá. Kedy došlo tá jej žiadosť? Myslíš, že to je
to by sa malo vyjadriť. Ak mesiac dozadu vlastne. Mesiac dozadu došla z tejto firmy Čiže už tu pani starosta porušila zákon, nebude sa na to 20 dní
17 dní, tým pádom aj občané sa nemali možnosť rozvedieť. My sme to neriešili z dôvodu, že my sme dali zaniteľné stanovisko od začiatku, tým pádom sme to považovali za vyriešené. Iba keď je niekde iný záujem, tak ako to my máme ovplyvniť. Nie, ale je to, že kto tam aj nemá
napísala, že to absolútne nepríkladá do úvahy, nakoľko nevieme odsledovať, čo sa tam ponáva. Toto som ja, ten nemám prečo schovaný, ja som jej toto napísala. Jednoznačne nie, jednoznačne nevieme to odkontrolovať, čo sa tam ponáva. A neodpovedala mi nič, len povedala, že to sa rekultíruje. Hlavne je to dobrý biznis. Hlavne je to dobrý biznis, táto skladka, vlastne rekultívácia. A títo sú v podstate niekomu hladný na nás. Asi je ojo kundisku zaplatiť. A otázka je, kto bojuje za, ako bude proti, alebo kto vlastne zaujíčaný vlastne. Ja môžem aj teda na seba povedať, že by som teda dneska telefonoval s tým pánom Petračom z toho životného prostredia, ja som upozornil, že občania boli oboznámení s rozstavom tohto projektu, ktorý má skončiť roku 2027 a nie je vylúčené v budúcnosti, že občania robia petíciu proti takémuto projektu, ktorý zasahuje do kvality ich života a budúcnosti, ktorá sa môže odraziť. Takáto skládka alebo takáto nerovnosť terénu hrozí tu fakt úrazu, že nejakom príde, ale zlomení nám takýmto vecem, že tam nebezpečný terén. A vlastne, keď chcú vyrovnať to dielo na svojom, nevyrovnajú celú, ale nejakú polovicu javnú. To je pochopiteľný projekt, ktorý môžem stáť. Dobre, ďakujem. Práve toto sa deje preto, že je tam tá, je to bývalý ťažobný priestor, tam ťažobný dým zaťahajú. Ale tieto priestory, to je na tom to, že som zákona, sa tieto jamy majú rekultivovať. Čiže majú sa zavážať prírodným materiálom, ako boli tie betóny a nejaké takéto sutiny. Nič tam nesmie ísť toxického, zo zákona sa potom zavážať. Oni urobili projekt ekovo, majú to pokreslené, napísané, to sme sa bavili. To znamená, že životné prostredie má zaujať stanovisko, ale keď sa reálne nikto nepríde a nepríde to skontrolovať, že ako to myslia, tak jednoznačne, keď sa to zase schváli od stola, s tým nič neurobí. Thank you.
Dostanete tú odpoveď, ale toto projektu mohla byť skôršie zverejnená ako na